28. október. V tento deň sa zrodili dva príbehy, ktoré sa dotýkajú každého z nás. 28. októbra 1815 sa v Uhrovci narodil Ľudovít Štúr. 28. októbra 1918 vznikla prvá Československá republika. Bez Ľudovíta Štúra a bez prvej republiky by sme dnes hovorili, mysleli a žili inak. Vitaj, Slovenčina naša. Ty dcéra slávy pekná, rovnoprávna, ale oddávna utajená pred svetom. 28. október 1815. Ľudovít Štúr sa narodil ako druhé z piatich detí Samuela Štúra, učiteľa evanjelickej školy v Uhrovci. Ako 15-ročný hovoril po nemecky, grécky, latinsky, maďarsky, francúzsky, poľsky, srbokorvátsky a rusky. Pustil sa aj do hebrejčiny a skúšal to s indickým sanskrtom. Bol geniálnym jazykovedcom. Ako 25-ročný vytvoril základy pre modernú slovenčinu, ktorou hovoríme dodnes. Veril, že práve jednotná reč zjednotí Slovákov. Ľudovít Štúr. Práve našu reč môžeme pre jej rozmanitosť nazvať rečou všetkých rečí. Pohneval si tým mnohých. Slovenských katolíkov, ktorí písali Bernolákovčinou, ako napríklad Ján Holý, evanjelikov, ktorí používali slovakizovanú češtinu, ako Ján Kolár, ale aj Čechov, ktorí chceli naučiť Slovákov hovoriť po česky. Rozmýšľal Štúr aj nad tým, že Slováci raz budú mať vlastný štát? V knihe Slovanstvo a svet budúcnosti, ktorá je jeho politickým testamentom, sa prikláňa k Rusku. Kritizuje a odmieta západnú demokraciu. Bližšia je mu vláda silného panovníka ako parlament, dávna občina ako kapitalizmus, samostatný štát, utópia. Aj 50 rokov po Štúrovej tragickej smrti bol samostatný štát Slovákov utópiou. Česi chceli v rámci monarchie autonómiu a Slováci boli radi, že sú. Keď sa začala prvá svetová vojna, mnohí cítili, že Európa sa zmení. Tomáš Garrigue Masaryk ako prvý verejne povedal, že monarchia sa po vojne rozpadne a vznikne nový štát. 28. októbra 1918 sa zrodilo Československo. Hranice vytýčili mierové zmluvy. Ešte niekoľko mesiacov ich museli legionári brániť so zbraňou v ruke. Desiatky ľudí pritom zahynuli. Ale o rok už bolo Československo fungujúcim štátom. I keď problémov bolo viac ako dosť. Prezident Masaryk. Tož demokracii bychom už měli. Teď ještě nějaké ty demokraty. Už sa nikdy nedozvieme, ako by Štúr reagoval na prvý štát Čechov a Slovákov. Mnohému by asi tlieskal, najmä rozvoju slovenského školstva a vzdelania. Na mnohé by pozeral cez prsty. Najmä na masarykovskú víziu jednotného československého národa. Oba dnešné príbehy, zrod Štúra aj prvej republiky, si zaslúžia našu pozornosť a úctu. Bez nich by sme možno boli jedným z ďalších národov bez štátu.